Jste krásná, slečná Sára. To hovoríš len tak. Já nikdy nič nehovorím len tak. Dobrá práca o to. Ďaká. Ďačíte za to jemu. Keby ma nebol zavolal, tak sem ani nepáchnem. Vy ale nepáchnete. Ak vám niekto povie niečo iné, tak si dajte iba deodorant, dobre? Pán doktor, vy ste veľmi smiešný. Fakt? Toto počujem prvýkrát. Nebojte sa, nebudete takto vyzerať navždy. Tá koža sa vám pod štepmi obnoví a zase budete vyzerať ako zo škatulky. Ste krásna. A vždy budete. Či už budete mať na sebe hada, alebo rapavého aligátora. Pán doktor? Áno. Nechceli by ste ísť so mnou niekedy na kávu? Kávu, aj keď som ešte takáto rybacia. A to neokúňaj sa. Koľkokrát v živote ťa pozve morská panna na kávu? Dobre, tak mi...